A tento literárny smer sa neskoro vyvinul do realizmu. Vie mi niekto z vás povedať aspoň jedného predstaviteľa slovenského realizmu? Hoďa. A Baláš. Myslela som si. Fajn. Vítaj. Sadni si. Slovenský realizmus. Patrí tam napríklad Martin Kukučín, alebo Božena Slančíková Timrava, alebo Urban, alebo Roberts. Si myslíš, že si frajer, čo? Ticho vy dvaja, dobre? Hej.